Ahojte, volám sa Jan Hubinsky, opäť vás vítam vo svojej minutke zdravia, pripijam duškom čerstve vody na nás všetkých a tak ako som slúbil v poslednom videu, podelím sa s vami o to, ako práve vďaka tejto náročnej dobe, ktorú prežívame, som ja posunul a zintenzívnil svoju mentálnu kondičku. Zúfať nad čímkoľvek, čo vo svojom živote prekonávame ako nejakú ťažkosť alebo ťažkú prekážku, je zbytočné. Svet nikdy nekončí, on pokračuje a my máme v takej ťažkej a náročnej chvíli len jednu možnosť robiť to najlepšie, čo v živote vieme. Vždy hovorím aj tu na klinike svojim klientom, robte v rámci svojho zdravia vždy to najlepšie, čo viete, vtedy, keď môžete. Pretože ako náhle sa dostanete do ohrozenia zdravia alebo života a niečo robiť musíte, tak je to obrovský uh, psychický tlak, s ktorým sa málo kto dobre vyrovnáva. Takže to, čo mne veľmi pomohlo práve v tejto dobe je otužovanie, na ktoré som sa chystal už niekoľko rokov, ale vždy potrebujem na to dostatočne silný stimul. No a ja som sa rozhodol, že práve v tomto náročnom období, kedy každý deň nás čaká nejaká výzva, nejaké prekvapenie, väčšinou nepríjemné, tak som sa rozhodol, že dobrovoľne budem podstupovať toto vystupovanie zo svojej komfortnej zóny. A každý deň som sa odhodlal teda ísť do tej ľadovej vody, a pripravovať takto aj tú svoju mentálnu schopnosť, aj fyzickú schopnosť prekonávať stres, ktorý ľadová voda určite poskytuje. Takže otužovaním dobrovoľne a pravidelne vychádzame z tejto komfortnej zóny, takto sme schopní v podstate vo väčšej rovnováhe príjmať a prekonávať všetky životné prekážky a to nie len tie psychické, ale aj fyzické, čo je teda myslím si, že veľmi pozitívne. Čo sa týka tých zdravotných benefitov, tých je samozrejme viac ako dosť a sú v prvom rade prepojené s podporou imunitného systému, ktorý tiež v tejto dobe je veľmi... Dôležitý. Ja som sa vydal cestou Vima Hofa, prečítal som si jeho knižku, som veľmi rád, že ma takto práve on naštartoval, naštudoval som si všetky vedecké podklady k tomu, takže viem, že to je správna cesta, praktizujem samozrejme aj jeho dýchacie cvičenia. Takže uh, som veľmi rád, že táto doba mi naozaj poslúžila aj na to, aby som sa v živote posunul a chcem to odporúčiť každému, kto sa na to cíti, pretože to je to, čo môžeme z tejto doby vyčerpať pre svoje vlastné dobro a zdravie. Držím palce.